kľúčových momentov bolo stretnutí Prešovského Tatrana s vedúcim celkom tabuľky Bohemiansom. Tesne pred koncom polčasu vybojoval svoj klop. Tu prešiel s ňou pol ihriska a prekonal poprvý raz prešovského brankára Veselého. V stretnutí s množstvom faulov bola technická vyspelosť na strane hostí, ktorí z tejto akcie v druhom polčase strelili druhý gól. Center Nemca hlavičkoval Přidložný. Zdalo sa byť rozhodnuté. Lenže potom Hruška zbytočne fauloval Šálku a z 11 znížil Varga na 1-2. Pri jednej z posledných príležitostí domácich posúdil zákrok levého na Aninu rozhodcovala ako faul a z druhej nariadenej 11 opäť Varga vyrovnal na konečných 2-2.